Nazdar, nazdar, tu Excellent a chcel by som ťa privítať pri mojom videologu číslo 9. Mám tu pre vás o pár noviniek, ako som písal na mojej facebookovej stránke. Tou najväčšou novinkou je, že konečne po takmer, myslím, že aj viac než roku nefunkčnosti spúšťam svoj oficiálny web. Áno, viem, trvalo mi to strašne dlho a hneď vám aj vysvetlím prečo. Môj web excellent.sk nebol funkčný zhruba rok z toho dôvodu, že som ľahostajný, neporiadny človek, ktorý si to nie že nevedel zariadiť, ale mal iné priority, ale zase musím sa aj obhájiť, pretože mal som od roku 2014, hlavne koncom roka 2014, ako som vydal tento skvost, asymetrický boj, mal som obrovské problémy zdravotné, ledva som ten album stihol vydať a hneď v decembri 2014 som sa musel odfajčiť do Anglicka, pretože moja Crohnová choroba bola v takom stave, že už sa to bez liekov naozaj nedalo vydržať, takže išiel som za mojou mamou do Anglicka. Tam som býval u nej zo pár mesiacov, no nebolo to nič moc, mal som kopec návštev nemocnice, no a o pár mesiacov na to mi konečne dali tie injekcie, ktoré si teraz pichám už od marca 2015, každé 2 týždne, takže to ma stabilizovalo za tie mesiace. No a svoj život som si dal tak nejak dokopy v júni 2015, keď som si našiel novú prácu tu v Anglicku, takže od toho bodu sa nejakým spôsobom dávam do poriadku ako človek, pretože mám 24 rokov a už by myslím si, že bolo na čase troška brať život vážne. Takže tak, od júna 2015 sa dávam dokopy. Viem, že sa nemusím ospravedlňovať pred nikým, je to môj život, ale myslím si, že mám nejakú zodpovednosť proste dať najavo svoje pocity, názory, pretože robím to pre vás hlavne, proste tie rapy, tie tracky, tie albumy, takže toto je moje vyjadrenie pre vás. Bol som ľahostajný, neporiadny kokot, ale je to tak. No a čo ďalej? Môj web teda je spustený, plne funkčný, je tam ako web, tak aj e-shop. Môžete navštíviť môj e-shop a tam si môžete kúpiť, ako som už spomínal, Asymetrický boj, album, ktorý vyšiel v roku 2014. Nachádza sa na ňom 21 trackov, máte tam podpis, vyšiel za pomoci vás cez platformu Startovač, alebo takisto si budete môcť kúpiť, respektíve ešte mám 20 kusov zhruba na Slovensku. Je tu triko Guerrilla Republic Slovakia. Takže teším sa na to, že navštívite moju stránku, pozrite sa, jak to tam vyzerá. Garantujem vám, že už sa nestane nič také, že by sa to vyplo, je to všetko zaplatené, je to všetko vybavené, takže už žiadne také neporiadne veci sa tu nebudú diať. Je na čase byť zodpovedný. A môžete vidieť, že troška som si prerobil izbu, tí, čo sledovali moje streamy v oktobri, keď som ten mesiac streamoval. Vymaloval som, jebem boha! Tu na tejto strane mám žltú farbu, samozrejme nejdem to teraz ukazovať, to nie je podstatné. Toto sú moje novinky a ešte som zabudol na jednu vec. Chystám nový album, ktorý sa volá Horizont udalostí. Bude tam 16 trackov a bude to viac osobnejší album, zameraný skôr na moje osobné skúsenosti životné. Bude tam kopec toho o vzťahoch, samozrejme ženy, poznáme sa. Bude to ladené dosť do takých vážnejších tém, ale o živote skôr, takže už to nebude taká tá revolučná garda ako Asymetrický boj. Ale nebojte sa, chystám aj také tracky. No a posledná novinka, čo by som vám povedal, je, že chystám teda aj videoklip k tomu albumu, prvý, ktorý vyjde, tipujem, že koncom marca alebo začiatkom apríla. Tento track sa volá Phantom a je o mne, o tom, ako som vlastne, ako žijem v Anglicku, ako som musel odísť. Moje skúsenosti, moje zážitky, minulosť, prítomnosť, budúcnosť. Bude to určite zaujímavé, si myslím. Točil to Juraj Prostinák, produkoval to Infinite, ktorí sledujete hiphopovú scénu, určite viete, kto to je to veľmi talentovaný chalan a týmto zdravím, servus. No a myslím si, že
to je zatiaľ všetko teda. Ja ten web ešte tam nejaké minimálne detaily tam budem samozrejme pridávať, porobím nejaké tie fotky, údaje a tak ďalej. A som rád, že ste si pozreli môj videolog. Sledujte moju hudbu aj naďalej. Chystám toho veľa. Konečne som sa schopil, je na čase investovať do hudby poriadne a brať to vážne, kurva. Keby ste vedeli o nejakých koncertoch, stačí mi poslať e-mail na info@excellent.sk. Nie je problém, stačí zaplatiť mi letenku, proste nejaký ten malý honorár a prídem spraviť show, OK? Zdravíte Excellent, rezistencia je existencia. Nikdy sa nevzdávaj svojich snov, odpusti sám sebe, odpusti druhým, moc dlho sa nehnevaj, človek potom zostarne. Takže ja sa nehnevám na nikoho a prajem vám všetkým veľa šťastia a prajem vám, nech podporujete dobrú hudbu. Čaves!